Dobrý deň, vitajte na virtuálnej pôde Centra vedecko-technických informácií Slovenskej republiky na dnešnej vedeckej kaviarni. Bežnou praxou v potravinárstve je sušenie plodín, najmä obilnín. Táto činnosť je v pozornosti výskumníkov, ktorí hľadajú najefektívnejší spôsob sušenia. V praxi to znamená vysušiť čo najviac plodín a spotrebovať pritom najmenej energie. Je to vôbec ešte možné? A akým spôsobom? O vývoji nízkoenergetickej vákuovej sušiarni nám dnes porozpráva profesor Ľubomír Šoš, dekán Strojníckej fakulty Slovenskej technickej univerzity v Bratislave, ktorý sa zameriava na výrobnú a environmentálnu techniku. Nech sa páči. Dobrý deň, Prajem, ďakujem za, za veľmi pekné privítanie. A ja vás teda chcem pozdraviť a ja môžem povedať, že rád chodievam, či už do vedeckej karviárne, alebo do cukrárne. Dovolte mi dnes, aby som vás predstavil novú technológiu sušenia polnohospodárských plodín. Možno na úvod poviem, aby som sa trošičku bližšie predstavil. Tak doteraz som pôsobil v prvom rade ako vedecký pracovník a výskumník na Strojinskej fakulte Slovenskej technickej univerzite v Bratislave. A zaoberáme sa na našom ústave v prvom rade zhodnocovaniu, konštrukcií environmentálnych strojov, zhodnocovaniu odpadov, ale aj rôznym iným konštrukciám a z toho vznikajú patenty, užitkové vzory. Môžem povedať, že k dnešnému dňu mám 64 patentová užitkových vzorov. Dostávame ponuky riešenia projektov. Máme 86 realizovaných inžinierských prác. Sú to v prvom rade linky na zhodnocovanie odpadov, linky na výrobu palív, ekologických palív, ale aj ďalšie linky na spracovanie starých vozidel, ale aj ďalšie projekty, ktoré sme riešili. No a hrdý som najmä na medzinárodnú spoluprácu. Robil som na 5. rámcovom projekte, 6. rámcovom projekte u... A môžem povedať aj teraz, každá medzinárodná spolupráca je pre nás veľký prínos. Z tej medzifakultnej alebo mimofakultnej činnosti pôsobím aj vo Zväze automobilového priemyslu, ale aj vo Zväze strojárskeho priemyslu. Takže máme priamy kontakt na, veľmi dobrý kontakt na spoluprácu s priemyslom. No ale čas nám beží a poďme teda k tomu, čo som vám dnes priniesol čo vám chcem trošičku bližšie predstaviť. Celý projekt novej environmentálnej súšičky, nízkoenergetickej súšičky bol vlastne vyvolaný stimulami, ktoré začali pre nás plynúť koncom roku v decembri roku 2019 a teda riešime ich roku 2020-2021 a tento projekt sa teraz chýli k záveru. Čiže svoju prednášku som definoval do týchto osmých bodov a ako môžete vidieť, celý projekt je zahrnutý od samotných analýz, analýz jednak spracovaných sušených teda plodín, ako aj analýzovaní sušiarní, ale aj hľadaní možností zlepšenia súčasných technológií cez návrh fyzikálnych modelov, cez stavbu e, funkčného modelu až po návrh novej sušiarne na základe týchto výsledkov. Takže poďme k tomu prvému. Ako už bolo spomenuté v úvode, máme našou úlohou je navrhnúť sušiareň pre sušenie polnohospodárských plodí. Môžete povedať, že môžeme využiť klasickú sušiareň. Nie, nejde to celkom, pretože my musíme pri sušení dbať na špecifika sušenej suroviny a to je, aby sme ju nepoškodili pri sušení, aby boli zachované jej nutričné hodnoty, to je jedna stránka veci. Na druhej stránke veci my chceme navrhnúť sušiareň, ktorá v porovnaní s inými bude mať nižšiu spotrebu energie na množstvo odparenej vody. Takže to je náš základný cieľ. Ako som hovoril, ten projekt bol riešený v troch rokoch a opakuje sa stále cyklicky. Je to vždy najskôr analýza, potom na to nasledujú v týchto jednotlivých bodoch, na to nasledujú návrh fyzikálneho modelu. Čiže potom sú to základné verifikácie fyzikálneho modelu. Potom je to znova meranie na fyzikálnom modeli a znova, ako som povedal, cyklicky návrh funkčného modelu, vychytanie chýb a potom ideme už do prototypu. Čiže všetky tieto etapy by som vám teraz rád krátkosti predstavil. Ako som už povedal, na úvod musíme poznať v prvom rade objekt. Ten objekt, čo chceme sušiť a teda polnohospodárske plodiny. My teda skôr ako sme vôbec začali riešiť technológiu, Najskôr sme sa zoznámili a urobili analýzu týchto plodín. Ako tu môžete vidieť, polnohospodárske plodiny obsahujú sacharidy. Sú v najväčšom množstve, až 65 až 70 Ďalej, keď vezmem, obsahujú bielkoviny, ktoré sú v obsahu 8 až 16 ale sú veľmi náchylné na to, že keď zvýšite a sušíte ich pri veľkých teplotách, dochádza k ich snehodnoteniu. To isté platí o karamelizácii pri sacharidoch. Ďalej veľmi dôležité sú tuky, ktoré sú síce v malých množstvách, 1,5 až 2 ale opäť poviem, veľmi dôležité z pohľadu sušenej teploty. No a takisto minerálne látky, ktoré nie sú až tak ovplyvnované teplotou, ale obsahujú 1,5 až 2,2 No a na konci tu máme enzymy. Veľmi dôležitým záverom tohto je, že my tieto polnohospodárske plodiny nemôžeme sušiť pri vysokých teplotách. Musíme mať dokonalú kontrolu celého procesu sušenia a to bol veľmi, veľmi dôležitý záver tejto prvej analýzy, teda objektu sušenia. Ďalší veľmi dôležitý vstup, ktorý sme chceli použiť, aká je vstupná relatívna vlhkosť a na akú relatívnu vlhkosť potrebujeme tú plodinu usušiť. Keď vezneme môžete vidieť, že vstupná vlhkosť týchto súrovín, o ktorých my hovoríme, pšenica, kukurica, slnečnica, jačmeň je okolo 20 A na to, aby sme ju mohli bezpečne uskladniť, aby nedochádzalo k nejakým pliesňam alebo nejakej biodegradácii, tak potrebujeme ich vysúšiť okolo 13 dokonca až na 8 to je teda druhý veľmi taký dôležitý parameter na vstup pre jednotlivé technológie. A teda zhrnuli sme tie základné požiadavky, aké musí mať navrhovaná sušiareň a podľa toho sme v následnom kroku robili aj analýzy sušiarní pre porovnanie to, čo je v súčasnosti na trhu. Teda technologické podmienky. Musí sušenie zrna prebiehať a vstupná, výstupná vlhkosť. Tie hodnoty tam musia byť a to je pri požadovanej prípustnej teplote. Nesmie dojsť k mechanickému poškodeniu samozrejme tej súroviny, lebo nie len pre normálnu spotrebu, ale my potrebujeme aj pre obnovu toho zrna. Dajme tomu znova, aby mohlo ísť na výsev, čiže nemôže ísť k jeho poškodeniu. To sušenie, či už pred alebo po, tej súroviny musí byť rovnomerná. Nemôže byť v jednom mieste 15-20 relatívna vlhkosť a v druhom mieste, dajme tomu, 7 Ten rozdiel musí byť minimálny. Ako som hovoril, musí to byť diálkovo regulované, 100 a plynulá regulácia. Z tých základných, okrem technologických podmienok, sú tam aj hygienické podmienky, rýchlosúšenia, ekonomické podmienky. Je logické, že my musíme súšiť za efektívnu cenu. No a toto nám celé dohromady, tieto štyri základné podmienky nám dávajú dohromady výkon sušenia. Charakteristické ukazovatele, ktoré boli pre nás, je jednak merná spotreba tepla, spotreba merného paliva, spotreba elektrické energie, odparivosť, účinnosť sušiarne. To boli také vstupné technické parametre na to, aby sme mohli konečne začať analýzu sušiarní, ktoré sú k dispozícii na trhu. My sme mali dostatočné skúsenosti so sušiarniami, ktoré sa používajú napríklad na sušenie pilín pred ich zhutňovaním. Veľmi známa je napríklad firma Stella, ktorá, ktorú uvidíte aj za chvíľočku. A je to pásová sušiareň, ktorá sa používa aj na obilniny, ale tá vstupná teplota je okolo 70-80 stupňov a môžem povedať, že to je jedna z tých sušiarní, ktoré sme zahrnuli aj do analýzy. V minulosti sa používali pre sušenia zrnín tzv. komórkové sušiarne alebo používali sa bubnové sušiarne, na obilie buď dvoj- alebo trojplášťové. A tuto vidíte, že tie sušiarne naozaj môžeme rozdeliť podľa výkonu, podľa konštrukčného prevedenia, podľa kontinuálnosti sušenia, čiže tých kritérií delenia je dostatok. A my sme sa teda rozhodli na základe týchto vstupných parametrov analyzovať výrobcov v jednotlivých sušiarní. Môžem povedať, že sme analyzovali tieto firmy, ktoré sa zameriavajú teraz výlučne na sušenie obilnín a polnohospodárských plodín. A ako som hovoril, veľmi známa je Stella napríklad, alebo Agi firma a ďalšie. A my sme ich teda porovnávali, že podľa, aby sme mali zrovnateľný výkon, aby boli použité pre danú teplotu, aby súšili naozaj to, čo chceme. Takže toto sú naše hodnoty, podľa ktorých sme ich porovnávali. A takým rozhodujúcim kritérium, ktoré tu môžete vidieť, je tzv. kop. Je to de facto pomer príkonu k výkonu, sušiarne. My sme ho trošičku modifikovali, lebo tie hodnoty nebolo ľahké získať u všetkých výrobcov rovnaké. A my sme si povedali základné kritérium a to je, množstvo vynaloženej energie na 1 kg odparenej vody. No a tu vidíte tie vstupy, okolko musíme napríklad znížiť vlhkosť v jednotlivých komodít. U tých výrobcov sa to pohybovalo rôzne, niektorí od 14 do 15 a tak ďalej. Čiže to sú hodnoty, o ktoré by sme mali znížiť tú vstupnú relatívnu vlhkosť. Poďme ďalej. Tu už vidíte nejakých, vybral som z horku, približne 40 typov týchto sušiarní. jednotlivé typy sa líšia jednak výrobcami, jednak ich veľkosťami, jednotlivé modifikácie. Vidíte rozdielne vstupné vlhkosti od tých 28 ideme na 14, čiže od tých 14 stupňov ideme dole alebo z 30 na 15, o 15 stupňov. Lišia sa tie sušiarne takisto kapacitou, hodinovým výkonom, teda od 1 tony za hodinu až po 26 tón za hodinu. Samozrejme, čím je väčší výkon, tak tým je väčší aj ten príkon súšiarne. A ten príkon súšiarne u tých malých bol okolo 380 kW, ale u tých veľkých 6,5 tisíca. No a tomu odpovedá aj množstvo odparenej vody od 140 kg za hodinu až po 3900 kg, čo si myslím, že je už skutočne veľa. No a keď to porovnáme takto graficky, je to lepšie pre našu názornosť. Čiže ak ideme u kukurici o tých 14 až 15 keď sme šli dole s relatívnou vlhkosťou, tak tu môžete vidieť podľa modelu sušiarne, okolko nám vlastne išiel príkon na 1 kg odparenej vody. Toto bolo naše kritérium, teda je to taký trochu modifikovaný kop, a my sme sa dostali nakoniec k takýmto číslam, že z toho obrázku môžete vidieť, že je to 4 až 8. A náš cieľ je postaviť si to na 3 a pol. 3,5 megajavlu na 1 kg odparenej vody. Poďme ďalej. Okrem toho, že my musíme vynaložiť energiu na, samotnú, na, samotné súšenie, my musíme počítať aj s energiou na tzv. vybákuovanie, to je e výv, a aj energiu na tepelné čerpadlo, čiže to sme tiež tam zahrnuli. A tu vidíte, ako môžeme vypočítať tú energiu na vybákuovanie a potom počítame už s celkovou energiou. Takisto sa nám mení náklady pri zmene tlaku. Pri znižovaní tlaku sa nám mení spotreba energie na VVV, čiže aj tieto straty sme my museli do toho započítavať. A ešte sme počítali aj tlaky, takzvané pomer diagramu tlaku gu samotnej entalpii a my sme sa pohybovali v tomto, v tomto čiernom pásme. No a na základe toho sme teda mohli pristúpiť k ďalšiemu kroku a to už je naše riešenie pod všetkých týchto analýzach a výpočtoch energie a nášomu základnému cieľu. Sme sa teda mohli priblížiť už k prvému návrhu. Navrhli sme teda fyzikálny model, fyzikálny model sušiarne a ten fyzikálny model sušiarne zahrňuje týchto 6-7 modulov a to je jednak príprava vzorky, ohrev sušeného materiálu alebo sušenej suroviny, samotné sušenie, tepelné čerpadlo, kondenzátor, kondenzačnú jednotku, nádobu na uskladnenie vákua a vákuovú pumpu. Toto bol náš prvý základný fyzikálny model. A znova, ako som už povedal, navrhli sme fyzikálny model, a ten sa začal verifikovať. Potom my išli na funkčný model a ten sa znova začal verifikovať, až výsledok bol prototyp a tam prebieha verifikácia. Po každom tomto cykle vlastne nastáva zlepšenie, učíme sa my a zdokonavujeme technológiu a vlastne toto je také kontinuálne zlepšovanie technológií. Ten popis experimentu bol veľmi jednoduchý, čiže najskôr sme potrebovali vedieť, vzorka, akú, akú má hmotnosť, akú má vlhkosť, skúšobná vzorka, akú má teplotu. Keď sme vedeli vlhkosť, stretli sme sa s prvým problémom, ktorý sme pôvodne nepočítali, že my máme suchú súrovinu. Nemôžete mať celý rok na skúšky nejakú čerstvú súrovinu, či už je to obilie alebo nejaké iné, ale zistíte, že v niektorých fázach roka... Proste tá obilnina je suchá a my sme ju museli dokonca navlhčovať. Priznám sa, že nie celkom sa nám to páčilo, ale museli sme pristúpiť aj k tomuto, čiže my sme odmerali vstupnú vlhkosť tej súroviny a následne sme do nej dodali vodu. Potom veľmi dlho sa to miešalo a nechalo sa to odstáť a zistili sme až potom, že máme napríklad obilie. 20-25-percentnou vlhkosťou. Relatívna vlhkosť je vždy pomer vody k celkovej hmotnosti. No a keď sme teda zmerali vlhkosť na vstupe, potom sme to dávali ohrev, išlo sa na požadovanú teplotu, zmerali sme vlhkosť po ohreve, išlo sa do samotného sušenia na to, aby sme urobili prvé vzorky a potom zase po sušení sme zmerali hmotnostne a po porovnaním hmotností sme vypočítali, na záver sme vypočítali, o koľko nám tá vlhkosť klesla. Tu vidíte jednotlivé časti už naživo, čiže tu vidíte váženie pôvodných vzoriek, elektrická pec na zohriatie tej vzorky, čiže na tých 45-50 stupňov. Ďalej sme išli do vákuovej komory, to vidíte na tomto treťom obrázku vpravo. Ďalej je to samotná vákuová pumpa, kondenzačná jednotka, ktorá nám zabezpečovala to, že po vybákuovaní tej pary, ktorá nám vzniká, vlhký vzduch vo vákuovej komore, my tú paru sme zobrali a tu sme potrebovali v kondenzačnej jednotke separovať s nej vodu a tú vodu sme umiestnili do zbernej nádoby a vákum, išlo do týchto vákuových zásobníkov. No a tu máte už prvé také experimentálne merania, ktoré sme robili a vlastne merali sme úbytok vody po prvom meraní a po druhom meraní. Po prvom meraní úbytok vody napríklad 25 g, po druhom meraní ďalších 23 g pri dĺžke vákuovania 25 minút. Tuto vidíte rôzne dĺžky vákuovania a tuto vidíte vždy po prvom cykle, okolko nám úbytok vody bol, lebo vždy aj na výpočet vlhkosti my najpresnejšia metóda je meranie úbytku hmotnosti a na základe toho my teda vypočítávame relatívnu vlhkosť. Čiže tu vidíte rôzne vzorky, prvé experimentálne, potom sme už išli na reálne hodnoty jednotlivých Meraní. Tých meraní bolo obrovské množstvo na úvod. Ja poviem len niektoré. Vidíte množstvo vzoriek. Išli sme na pol kilogram na vstupe. Množstvo vody, ktoré sme pridávali. Teplota ohrevu. Rôzne teploty ohrevu. Vidíte, že sa menili od 50 do 80 stupňov Celzia. Ale čo sme zachovali, bol jednotný čas vákuovania. 8 minút. A tuto vidíte vstupy, čiže... Keď povedem počiatočná hmotnosť vzorky je dajme tomu 500 gramov, pridali sme 100 gramov vody, čiže išli sme na 600 gramov a po prvom vákuovaní vidíte, išli sme na 579. Čiže úbytok hmotnosti. Potom po druhom išli sme na 560 a tak sme sa dostali úbytok vody posúšený. Dostali sme sa k tomuto rozhodujúcemu parametru. Tuto vidíte teploty na vstupe, dĺžku vákuovania, tá bola stále 8 minút. A tu vidíme veľmi pekne už úbytky jednotlivých hmotností aj úbytky teplot. A teda znova poviem, my sme si zvolili štandardnú hmotnosť vzorky 500 g. A tu vidíte množstvo vody pridanej, teplota ohrebu 60 alebo 80 stupňov Celzia, čas vákuovania, ako som hovoril, tých 8 minút. A tu po prvom, druhom alebo treťom cykle vidíme, okolko boli úbytky vody. Veľmi výrazné 21, 19, 13 a tak ďalej. A tu vidíte pri týchto dvoch teplotách, okolko nám vlastne poklesla tá hmotnosť, ktorej sme potom my vypočítávali konečnú vlhkosť po vákuovaní. A robili sme to pre jačmen, pre kukuricu, robili sme to pre ďalšie skúmané vzorky pri rôznych, vidíte, rôzne teploty 50, 70, 80 a tak ďalej. Pridávali sme stále tie množstva vody. Žiaľ, musím povedať, to je trošku na silu pritiahnuté, ale nebolo možné v tom čase. Ale tu vidíte po prvom, druhom, treťom cykle, ako pekne nám tie pri rôznych teplotách, ako pekne nám tie hmotnosti išli dole. Robili sme takisto pšenicu a robili sme takisto hybrý rok a teda repku olejnú. A aj tu nám vidíte, že tie úbytky tých hmotností sú skutočne veľmi výrazné. A tým pádom výsledná vlhkosť výsledná vidíte je z 10.42, 10.28, 10.21. A naozaj môžem povedať, že tie výsledky boli pre nás veľmi povzbudivé pri vidíte rôznych teplotách sušenia. No, išli sme ďalej. My sme si povedali, tu vidíme jednu tú vzorku, 500 gramovú, a zaujímalo nás, ako prebieha sušenie vo vnútri, vo vnútri tej vzorky, lebo nestalo sa nám, že je to rovnomerné. Že je to rovnomerné sušenie v, celej, v celom objeme. A urobili sme teda jeden taký zaujímavý experiment, kde sme dovnútra, do vzorky, dali 7 snímačov. 7 snímačov išlo dovnútra a 8 snímač ostal tu na vonku nad vzorkou. A toto celé, toto celé zariadenie je ohrievané a tu vidíte, tu sú inštalované tie jednotlivé snímače vo vnútri, je to celé vo vnútri a robili sme potom meranie teploty pri ohreve v troch rôznych režimoch. Bez pri, bez vzduchovej medzery. Po druhé, bez vzduchovej medzery, ale so štrbinou. To je, že medzi týmto a týmto bola vytvorená štrbina a potom so vzduchovou medzerou. No a tie výsledky boli veľmi zaujímavé. Keď veznete. toto je snímač číslo 1, čiže snímač tu. A vidíte, tá teplota narastala veľmi prudko. No ale u snímaču číslo 8 tá teplota išla veľmi pomaly. To bolo dôležité pre nás z toho dôvodu, že sme zistili, že vlastne ohrev tu dole je veľmi výrazný. Naopak hore, e, úplne na, na vrchu, je to nerovnomerné. A teda to vákum, nie že by nebolo dobré, ale bolo by dobre, keby tá teplota prúdila aj znútra. Veľmi dôležitý uzáver. A po druhé, dokonca keby sa tá zmes, sušená zmes, keby sa aj miešala. Poďme ďalej, tu už vidíme samotnú realizáciu v našich laboratóriách, kde, kolegyňa, tá, tu prebieha samotná tá návažka, teda meranie hmotnosti, meranie vstupnej teploty. Vidíte, hmotnosť meriame, meranie vstupnej teploty, meranie vstupnej vlhkosti a na základe tohto, keď sme mali tieto vstupy namerané, tak sme išli teda do zariadenia číslo 2. Máme odmeranú teda hmotnosť v súčasnosti prebieha meranie vlhkosti. Na základe namerania vlhkosti vieme, že máme 19,7 6 relatívnej vlhkosti tak môžeme ísť do e, samotnej pece, kde sa to nahrie na tých 60 stupňov alebo 50 stupňov, podľa toho, akú skúšku sme robili. Je výhodné, keď sa tá skúšobná vzorka uzavrie pri e, vkladaní do samotnej pece. Tu, tu na tomto snímku vidíte už vkladanie do samotnej pece a nadstavovanie teploty v peci. No a po nahriatí na požadovanú teplotu, ako som povedal, v tomto prípade dajme tomu tých 40 stupňov, 40 až 50 stupňov podľa toho, ako sme to nadstavili, tak ideme do samotnej vákuovej komory. Vzorku máme stále uzavretú. Teraz tesne predtým ju otvárame a ideme do tejto vákuovej komory a začneme vákuovať. 8 minút, ako som hovoril, tak 8 minút vákujeme. A potom sa púšťa, ešte zohrievame, púšťa sa, otvára sa ventil a vyťahujeme ten vlhký vzduch, ktorý sa tam nahromadil, vyťahujeme z tej vákuovej komory. Na základe toho, ako som predstavil, že máme vákuové e, nádoby, v tomto prípade to už budú tieto veľké čierne. Máme vákuové nádoby, ktoré nám vytvoria a vytiahnú ten vlhký vzduch vonku. Ten vlhký vzduch putuje po trubí a ide do kondenzačnej jednotky, kde zo vzduchu, z teplého vzduchu oddelíme vodu, vychladíme, kondenzuje, oddelíme vodu, ale ten, to teplo uchováme a k tomu sa ešte vrátim. Tuto vidíte už trochu predbiehame funkčný model, ktorý sme postavili v hornej potvorni v spolupráci s firmou Windows Glass. Je to, toto vidíte, základný reaktor. Toto sú tie podtlakové nádoby. Tu je samotná kondenzačná jednotka. Tu sú výbevy a tu je napríklad teraz vákuovanie. Veľká výhoda celého systému je, či by sme tam mali jeden reaktor alebo šesť reaktorov, s ktorými my počítame, na záver ich ukážem, tak stále používame jeden systém vákuovania. Čiže jedno vákuum využívame a s ním sa hráme a to isté robíme s teplotami. Tie teploty nie, že by sme ju vypustili niekde do vzduchu, ale tú teplotu vieme využiť niekoľkokrát. Dobre, pôjdeme ďalej. Schéma funkčného modelu, to bol druhý krok. A znova sa začal celý cyklus opakovať skúšky. Už sme vedeli, že čo to dokáže, tak ideme teda ďalej. Navrhli sme náš funkčný model u nás v laboratóriách. Máme podmienku, aby v tomto funkčnom modeli, aby sme to videli. To je veľmi dôležité pre nás, lebo prišli sme na ďalšiu vec, že my by sme chceli vedieť aj ako je úbytok napríklad hmotnosti v čase priamo vo vákuovej komore. Tak sme teda navrhli vákuovú komoru, ktorú môžete vidieť na tomto obrázku. Jej špecifikum je to, že steny sú sklenené, museli sme to dosť zodpovedne prepočítavať, zohľadom na to vákuum sa nám jedenkrát dokonca stalo, že plechová nádrž nevydržala ten podtlak a bola deformovaná a preto sme naozaj aj prepočítavali, ako má vyzerať tá vákuová komora veľmi dôležitou vecou, ktorou sme si stanovili. Urobili sme veľmi prísnu analýzu ventílov, 100% tesných ventílov. Tie ventíly jednak sú to tzv. kopulové ventíly, ktoré okrem toho, že dokonale tesnia, tak ešte majú tzv. tesniace membrány. Po zavretí toho ventílu sa tá membrána nafúkňa a tá tesní dokonale. No a potom sme išli teda do ďalších skúšok na, už na funkčnom modeli. A ako vidíte, veľmi pekný prínos, ktorý máme z tohto funkčného modelu, tu ho už vidíme vyrobený, tu sú tie podtlakové ventily. Môžem povedať takú zvláštnosť, že dva sú z Indie a tieto dva sú z Číny. A dva sú hore, musia byť orientované proti sebe a... Tieto dva sú takisto a tie sú štíny. Čo nám umožňuje, tak to je priamo počas procesu, tu vidíme úbytok hmotnosti. My ho vidíme priamo vo vnútri. Okrem toho máme to veľmi osadené veľkým množstvom snímačov, vlhkosť, teplota, hmotnosť a tak ďalej, ktoré vieme merať priamo v závislosti na čase. A tieto merania prebiehali opäť sa zopakovali všetky merania a tu už vidíte návrh takej termodynamickej schémy už prvého reálneho funkčného modelu, ktorý už je podstatne zložitejší a okrem teda reaktora zdroja tepla tu nám máme jednotlivé stupny. tuto máme tepelné zásobníky, máme dva, máme okruh, ktorý je samotného tepelného čerpadla, kondenzačnej jednotky. Tu máme samotné zásobníky, vákua, tu sú zásobníky alebo zberače kondenzátu. Čiže vidíte, že ten systém už je podstatne komplikovanejší a k nemu sme navrhli aj takýto systém radenia. Ten predchádzajúci termodynamický systém už obsahuje všetky snímače, čo potrebujeme v celom systéme. A tu nám vidíte logistiku riadenia celého systému, že čo kedy sa musí zopnúť tak, aby sme dostali konečný produkt a to je ukončenie samotného procesu sušenia. Ten proces naozaj v tom prototype už bude prebiehať alebo prebieha plne automatizovane. No a vidíme ďalší obrázok. A tu sa pozeráme na prvý taký návrh, ktorý sme vytvorili a zatiaľ je s jedným reaktorom to je táto nádoba, ale vidíme vákuové nádoby. Toto je kondenzačná jednotka, vidíme rekuperáciu. My uvažujeme v budúcnosti, že celý systém bude využívať obnoviteľné zdroje energie, čiže aj tam budú úspory, ale zatiaľ je to tak. No a tento celý systém môže vlastne fungovať v dvoch základných režimoch. Buď to teplo, ktoré odlučíme od tej vody, tak buď ho znova použijeme pre ten istý reaktor a len dohrejeme úbytok tepla, alebo to teplo môžeme použiť pre ďalší reaktor. A tu návidíte systém reaktorov, Máme 6 reaktorov pláne až vybudovať, že to teplo, ktoré my vypustíme, stále to bude jeden vákuový systém, jeden kondenzačný systém, jedna rekuperácia, ale teplo sa bude odovzdávať z jedného systému do druhého. Čiže budeme tam šetriť ešte aj to odpadové teplo. Poďme ďalej, my v súčasnosti prvé, prvý model sme začali stavať v Orechovej potvone, ale v súčasnosti už staviame takúto reálnu súšiareň a bude na dvoch poschodiach. Nakoniec riešime to tak, že na hornom poschodí budú tu na vákuové nádoby, kondenzátor, budú tu rekuperácia a dole budú samotné reaktory kvôli tej celkovej výške. A opäť, keď sa pozrieme, tak tu vidíme už realitu výstavby. Keď si všimnete, tu už vidno to prvé poschodie, kde sú umiestnené tieto nádoby. A tu vidíte aj halu priestory. Je to úplne nová hala postavená, kde bude takéto zariadenie. A v súčasnosti dokončujeme komplexnú inštaláciu tohto zariadenia. Čiže už vidíte, toto je v reáli v tej novej hali. Počítam, vo veľmi krátkej dobe dokončíme posledné testy. Poviem ďalej ešte, že stále, stále chceme ísť do ďalšej etapy. A aj po realizácii prvých sušiarní chceme stavať ďalšiu, lebo tie skúsenosti a záujem priemyslu o toto je. No a poďme ďalej. A realizácia už verifikačných skúšok na tomto kvázi prototype. Takisto prebiehali tieto skúšky. Tieto skúšky už prebiehajú pri iných množstvách. A môžem povedať, že zatiaľ tie hodnoty, ktoré sme dosiahli, sú veľmi uspokojivé a my sme prepočítavali, že okolo 3,6 MJ na 1 kg nám zatiaľ vychádza množstvo celkovo vynaloženej energie, ktorú potrebujeme na vyparenie 1 kg. Tu vidíte ďalšie skúšky, ktoré prebiehajú teraz už na tom funkčnom modeli, ktoré sme konali koncom roku 2020, ale aj v roku 2021. A tu na tomto slajde alebo na týchto grafoch vidíte úbytky pri dobe sušenia v minútach a tu vidíte úbytky po prvom cykle, druhom cykle a tak ďalej. Čiže tu vidíte, okolko nám pokleslo pri rôznych podtlakoch, okolko nám poklesla vlhkosť, aktívna vlhkosť a skutočne tie úbytky sú veľmi zaujímavé. Samozrejme záleží to nielen na teplote, ale aj na hodnote podtlaku. A nakoniec aj doba vákuovania potom trvá tak dlho, pokiaľ sa nevyrovnajú tlaky medzi vákuovým systémom a medzi samotnou sušiarnou. Tu vidíte ďalšie merané a vypočítané hodnoty a ako som už hovoril, my v súčasnosti sa vieme dostať okolo tých 3,6 MJ na 1 kg. A myslím si, že je to veľmi, veľmi dobré. Vidíte tu samotné, zo samotného súšenia ideme na 2,6 ešte plus tie ostatné na ohrev a tak ďalej. Takže ideme asi na 3,3,6 MJ na 1 kg. Úplne na záver poviem, my chceme ísť ešte ďalej. My sme zistili, že bolo by dobre, keby ten reaktor nie len sušil hmotu po výške. Zistili sme, že čím nižší je ten stĺpec, tým sa suší lepšie. Ale zistujeme, že by bolo dobre, keby ten reaktor bol vo vnútri, tá sušená surovina, keby mala otvor a ten vzduch, keby prúdil aj vo vnútri. To je jedna vec. A ako som už hovoril, bolo by aj dobre, keby ten reaktor nám tú sušenú hmotu, tú súrovinu, keby nám aj miešal. Čiže na základe toho vznikli ďalšie úvahy a v súčasnosti už máme vyrobené ďalší prototyp alebo modifikáciu tohto reaktora. Vidíte, že tu je ohrev, ohrev teplej vody po vonkajšom plášti. Čiže tu na normálne vstupuje voda, tu bude odťah pary. To máme vyriešené. Tu je sušená surovina, ale tu... Vo vnútri je trubica, ktorá je perforovaná, takáto trubica, a cez ktorú nám prúdi ten vzduch a môže lepšie v objeme presúšať surovinu a tým pádom poviem, je to efektívnejšie, efektívnejšie sušenie a v konečnom dôsledku to má za význam aj menej spotrebovanej energie. No a tu už vidíte naše ďalšie úvahy, kde sa chceme až dostať. Čiže vidíte, tu nám prúdi tá sušiace médium okolo tej samotnej súroviny a cez perforované, ako som hovoril, s tým, že aj to vnútro je tam vytvorený otvor na to, aby nám mohlo, mohol prúdiť ten vzduch, aby sme čo najlepšie a najefektívnejšie sušili. Úplne poslednú vec ktorú sme začali riešiť, a vidíte už aj vyrobené niektoré časti, je, že neboli sme celkom spokojní, bolo by dobre, keby tá súrovina bola ešte aj premiešavaná. Tu vidíte už ďalšie prevedenie reaktora a jeho výrobu, že celý ten systém nám bude ešte aj rotovať. Bude, dali sme tomu rotáciu, čiže jednak tam bude zabezpečené to, že je to nízky stĺpec, ale týmto novým tvarom je to dostatočný objem. Čiže už nejdeme do výšky a do štíhleho profilu, ale ideme skôr do takéhoto profilu. Je tam zabezpečené to, že aj cez to vnútro nám môže prebiehať tá teplota. Čiže znútra. A navyše, tretia vec, že nám to ešte aj rotuje. Tuto už vidíte prevedenie aj s takýmto reaktorom. A úplne na záver sú tu na už aj návrhy, takéhoto prevedenia, čiže 3D konštrukcia, vlastne toto celé nám ostáva a už vymeníme ten reaktor. Výhodou celého tohto systému je, že je to stavebnička. Vlastne je to stavebnica, ktorá obsahuje jednak vákuové nádoby, jednak vákuové pumpy, riadenie. My podľa tej veľkosti vieme navrhnúť podľa požadovaného alebo podľa požiadaviek zákazníkov, koľko by mal mať reaktorov koľko ich bude za sebou, aby to bolo efektívne. Vidíte, že aj samotný výparník, výmenník tepla, pardon, je stavaný stavebnicovo. Vieme, vieme navrhnúť jeho veľkosť. No a tu už vidíte len 3D návrh tohto systému. A ja týmto som skončil. Mal som 40 minút. Je to presne dodržané. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ďakujeme vám veľmi pekne, pán profesor, za prednášku. Prejdeme k diskusii. V rámci snahy znižovať spotrebu energie, ktorá je momentálne veľká, bude určite žiadaný akýkoľvek spôsob, ktorý zniží spotrebu pri sušení. Je okrem tohto vášho vakuového spôsobu sušenia v Európe aj nejaký ďalší vývoj s týmto cieľom? No, môžem povedať, že my, že my sa všeobecne venujeme nielen procesu sušenia, ale aj procesu znižovania vlhkosti. Čo tým chcem povedať, že my stále tvrdíme, že sušenie je energeticky najviacej náročné. Lebo vlastne vždy, ak je akákoľvek vstupná vlhkosť, tak na odparenie litra vody musíte vynaložiť energiu. Musíte. Ale pri nejakých iných hodnotách relatívnej vlhkosti, Znižovanie vlhkosti inými metódami, napríklad odstredivou silou, napríklad tlakom alebo nejakými inými spôsobmi, podstatne menej práce vynaložíte a teda aj menej energie, ako je práve proces súšenia. Poviem, keď, sú vysoké vlhkosti, odstreďovanie je rádové menej energeticky náročné. A to isté, vezmem jeden príklad, vezmete špongiu mokrú. Potrebujete minimálne práce vykonať na to, aby ste znížili jej vlhkosť. Aby tá voda vytiekla na čo? Vynakladať energiu na to, aby sme tú vodu odparili. Keď tú vodu vieme minimálnou prácou dostať preč. A keď som už povedal práce, jednotkou práce je jeden žávl. A vlastne to je naša porovnávacia jednotka. Pre porovnanie rôznych technológií, či už je to, jak som povedal, odstreďovanie tlakové sušenie, tlakové znižovanie alebo sušenie, tak je to, tá jednotka je stále rovnaká. A ako som povedal, podstatne nižšie, menej energie vynaložím. Závisí to od konkrétneho druhu sušeného materiálu a konkrétnej technológie. Oslovili vás alebo boli ste oslovení už aj s väčším zavedením tohto sušenia do výroby? Áno, môžem povedať, že áno. A to nie len pri zrnenách. Tamto má význam v tom, že by sme možno vedeli jednak efektívnejšie sušiť a spracovávať väčšie množstva. Naozaj u polnohospodárov je veľký problém vtedy, že to sušenie trvá veľmi dlho. Nemôže výsť pri veľkých teplotách. Takže to je otázka sušenia zrnín ale my sme boli už oslovení napríklad aj iné ovocie sušiť e, rôzne, dostali sme ponuku dokonca jahody sušiť, banány sušiť a iné ovocie, aby sme to využívali, aby títo polnohospodári alebo spracovatelia tohto druhu ovocia, aby nevynakladali také veľké energetické mm -hmm. náklady. A robili ste aj experimenty napríklad s nie, ovocím? Nie, ešte toto sme ešte nerobili a verím, že nás to čaká. V tomto roku, znova poviem, táto situácia sa nad tom podpísala, ale chceme to určite odskúšať. Uh -huh. Sušenie plodiny je niečo, čo verejnosti nepríde zvlášť komplikované, respektíve málo ľudí si uvedomuje, koľko sušenia sa v potravinárstve reálne realizuje. Čo bol pre vás ten podnet zaoberať sa touto oblasťou? No, my sme boli práve oslovení firmami, poľnohospodárskymi firmami. Ako som hovoril, rotačné bubnové sušiarnie sa v minulosti využívali, keď poviem, na Slovensku v stovkách. Na stovkách jednotných rovnických družstiev boli rotačné bubnové sušiarnie alebo tie komórkové sušiarnie a tam bol ale problém v tom, že to je tzv. kontaktné sušenie, čiže priamo spaliny dokonca boli vháňania k tomu obiliu a tie sušili. Zistilo sa, že dochádza k poškodeniu samotných uh -huh. obilnín a preto sa po prešlo k iným suše formám sušenia, uh -huh. napríklad pásové sušiarne. Zasa tie sú nie tak uh -huh. efektívne energeticky. Čiže vidíte, stále je to nejaký problém. A my ak chceme, aby to obilie sme aj o rok mohli vysadiť, my nesmieme poškodiť jeho nutričné hodnoty. Uh -huh. A aktuálne v rámci Slovenska um, sú tie pásové sušiarnia alebo aj sú nejaké iné formy sušenia? No tie nové sú... rotačné sušiarne ešte stále, poviem B6, uh -huh. B18, vyrábali e, rokicaní. Vzduchotechnika rokicaní vyrábali sa dokonca aj na Slovensku vzduchotechnika Nové mesto a môžem povedať, tých bolo na stoviek a viem, že ešte niektoré sa využívajú. Uh -huh. Oni sú kvalitné, sú spolahlivé. Je tam len ten jeden problém, ak, ak spaliny nie, nie sú plynové, tak keď sa spaluje s niečím iným, ten, to teplo získava z niečoho iného, tak je to ovplyvnené aj to samotné obilie alebo tá tá sušená súrovina. Uh -huh. Vedeli by ste si predstaviť, že by sa v blízkej budúcnosti mal tento vákuový systém sušenia zavádzať hromadne? Áno, uh -huh. naša predstava taká je a o to viacej nás to teší, že už dokonca aj Maďarsko prejavilo záujem. Rokovali sme s Maďarskom, rokovali sme s Poliakmi a musím povedať, že hlavne... Maďarské tri súkromné firmy prejavili veľký záujem, uh -huh. je záujem to možno aj spolufinancovať. My stále uh -huh. ešte vidíte, že ten vývoj ide uh -huh. a na Slovensku by sme sa mali jedno naučiť, nečakajme, že urobíme prvý prototyp a už budeme majstri sveta. Uh -huh. Západné firmy sa chvália tým a naozaj je to pravda, že koľkoročné skúsenosti majú pri výboji určitého typu. A o tom je to stále sa posúvať ďalej. Preto my sme nezastali, ideme do rotačného reaktora a ideme do ďalších vecí, ktoré sa aj my učíme a zistujeme, že fajn, je to dobré, prvé už predávajme, nech sa už aj financie začnú vracať, ale vyvíjajme systém ďalej a chválme sa, že máme skúsenosti, že to vieme robiť, že vieme modifikovať naše zariadenia pre rôznych zákazníkov, pre rôzne súroviny. Čiže teraz ste pripravení, že už môžu ísť tieto sušiarne prakticky do prevádzok? Áno, môžem uh -huh. povedať, že tento prvý typ by je schopný už ísť na priemyselné nasadenie. Uh -huh. V akej oblasti mimo sušenia plodín vidíte momentálne najväčšiu výzvu alebo možnosť progresu, čo sa týka potravinárskej výroby? Čo do množstva, určite sú to obilniny. Uh -huh. A ako som hovoril, my sme prekvapení, ja som presvedčený, že budeme vedieť ísť aj do nejakých iných produktov, hlavne teda ovocia a netradičného ovocia. Už sme dostali aj ponuky, o nich ešte nechcem hovoriť, čo všetko by sme mohli ešte robiť, ale zase poviem, aj tí zákazníci chcú byť prví a nechcú všetko vyťahnuť na trh. Samozrejme. A ešte sa trošku vrátim teda k dnešnej téme. Um, um, aký veľký tím, lebo určite teda, um, na tom participuje množstvo ľudí, sa teda podiela na výskume a príprave tejto sušiarne? Áno, môžem povedať, u nás na fakulte 10-12 členový tím. Mm -hmm. A môžem povedať, jednak Okrem mňa sú tam aj docenti, sú tam aj odborní asistenti, ale aj technici, ktorí naozaj bez práce, ktorých by to nebolo možné. Okrem nás, konštruktérov, sú tam aj energetici, čiže to je tým, ktorý pôsobí na fakulte. Potom máme aj tým, ktorý pôsobí priamo v súkromnej firme, vo firme Windows Glass, ktorý bol realizátorom alebo žiadateľom o ten projekt a my sme riešitelia a môžem aj povedať, že aj tam naozaj, či už samotní zamestnanci firmy, keď sa jedná o konštrukčné prevedenie, už dotiahnutie, realizáciu našich návrhov, tak veľkú ochotu máme. Ale mali sme dokonca aj zahraničných konzultantov pre samotné skúšky. No a potom v súčasnosti spolupracujeme dokonca aj so slovenským meteorologickým ústavom. Chceme, aby tie skúšky tejto prebehli certifikovanie, aby sme tie hodnoty mali dôveriť hodné. Uh -huh. V prednáške ste uvádzali aj rôzne videá, kde, kde boli teda experimenty. To, tie videá boli z vašej fakulty? Áno, je to priamo z našich laboratórií. Tie, tie fyzikálne modely vznikali u nás, v laboratóriách, aj celá výroba. Takže poviem, nebolo to úplne jednoduché. Ale potom už ten funkčný model, ten prvý bol postavený v Hornej potvoni a teraz vstaviame, ten prototyp sa stavia v Dunajskej strede. Uh -huh. Na čom ďalšom zaujímavom u vás na fakulte momentálne pracujú študenti, o čom možno budeme počuť v blízkej budúcnosti? <laughs> možno ste aj počuli, teraz je také naše wow, je budovanie cyklodráh na opustených železničných tratiach môžem povedať, že všetci to chváli, ale nikto do toho nechce financovať. A my bez financií sa asi nepohneme. Ale máme aj iné veľmi zaujímavé projekty, obrátená kinematika z hutňovacieho stroja ďalej. Napríklad, keď som hovoril o znižovaní vlhkosti, my aj znižovanie vlhkosti briketovaných surovín, my zistujeme, že viacnásobným briketovaním my dokážeme vo veľmi krátkom čase odpariť obrovské množstvo vody. A nemusíme teda použiť sušiareň. Znova poviem, je to patentovo chránený systém, na to už máme patent, že stačí, aby 2-3 krát sme tú surovinu prehnali cez nejakú kaskádovú lisovaciu komoru a na konci vám vyjde krásna briketa bez toho, aby sme použili akúkoľvek sušiareň, ktorú znova opakujem, je náročná. Čiže to sú také projekty, myslím si, ktorými my sa teraz zaoberáme. Pán profesor, ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu prezentáciu aj za rozhovor. Vám, milí diváci, ďakujem za pozornosť o nízkoenergetickom vákuovom sušení poľnohospodárskych plodí. Rozprával profesor Ľubomír Šoš, dekan Strojníckej fakulty Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Ďakujem aj ja veľmi pekne za pozvanie a všetkým prajem pekné popoludne. Ďakujem pekne. Dovidenia.